Keďže v Travelistane sme veľkými fanúšikmi vlakov, momentálne sa nachádzam v Gruzínsku, nedalo mi, aby som nevyužil pravidelnú linku medzi Kutaisi a Tbilisi a vydám sa, dalo by sa povedať, trošku už historickým vlakom. Tu nepremávajú tie krásne, moderné, ako povedzme medzi Batumi a Tbilisi. Poďme sa pozrieť. Lístok medzi Kutaisi a Tbilisi, čo trvá približne 4,5 hodiny, stojí okolo nejakých 2,5 až 3 eur, závisí samozrejme od kurzu. A najzaujímavejšou vecou je, že najlepšie si kúpiť lístok cez internet, funguje to relatívne dobre a ten lístok odporúčam kupovať minimálne tie 2-3 dni predtým. Ani železničné stanice nie sú nejaká veľká sláva, je cítiť, že Gruzínsko finančne úplne nikde inde, tak netreba očakávať nejaké bohovské služby. Ale aby som nebol príliš zlý, samozrejme nájdete tu aj nejaké maličké obchodíky, napríklad ako tento, kde si môžete kúpiť pivko, vodu, zmrzlinu, takže dá sa to niečo nájsť. Tak ako je zvykom v tých bývalých sovietských republikách, tak vlaky zastavujú ale na dlhšie na obdobie, ale napríklad keď ste cestovali v Rusku Transsibirskou magistrálou, že by ste si kúpili nejaké jedlo, pitie, tak tu je tak trošku problém v Gruzínsku, takže ako keby, máte pocit, ako keby ste vystúpili niekde v poli. A poďme sa pozrieť, ako to vyzerá vo vnútri bežnej vlakovej stanice, niekde na ceste. Tu si môžete samozrejme kúpiť vlakové lístky, ak ste nekúpili online. No ale to potom samotné vnútro nevyzerá asi príliš vábne. Nič tu nenájdete, ani reštaurácie, ani odkladisko na batožinu. Ale poďme teda do vlaku. Všetky vlaky v rámci Kaukaza, či Arménsko, Azerbajdžan, v tomto prípade Gruzínsko, tak Gruzínsko jednoznačne ťaha za slabší koniec. Ak si odmyslíme tú novú tráť, respektíve nové vlaky, ktoré premávajú na trase Tbilisi-Batumi a dalo by sa povedať, že 90% vlakov vyzerá takto, ako teda vidíte, tak je to, dalo by sa povedať, veľká tragédia. Ako keby ste sa vrátili v čase práve do toho sovietského obdobia. Zničené železničné stanice, veľké meškania a absolútne nikto nič nevie. Možno sa pýtate, či je lepšie cestovať medzi Kutaisi, kde pristávajú nízkonákladové spoločnosti, napríklad ako Wizz Air, do Tbilisi ísť vlakom alebo autobusom, tak jednoznačne autobus je rýchlejší, asi o nejakú hodinku a pol, ale keď si chcete vychutnávať krajinu, pozorovať ju, tak jednoznačne v tomto prípade odporúčam vlak. Lenže v týchto horúčavách ten vlak sa častokrát mení na takú malú saunu, takže je to čisto na vás, ako sa rozhodnete. Tak nakoniec po 5 hodinách a 30 minútach sme prišli do Tbilisi. A aká bola cesta? By som povedal, že veľmi zážitková. Alebo je to ako keby cesta strojom času. Lebo keď vystupujete na tých jednotlivých staniciach, kde ten vlak stojí 10-15 minút, idete sa pozrieť okolo, tak vidíte, v akom stave je nielen krajina, ale aj ako vlastne vyzerá tá podsovietská architektúra a takisto aj ekonomika. Takže určite by som to odporúčal všetkým tým, ktorí chcú trošku viacej preniknúť do toho Gruzínska a nepreletieť to len tým autobusom na trase Kutaisi-Tbilisi.